Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie Joj Hostiu je komentátor denníka sme Peter Tkačenko a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj, a som opäť v pohodli svojho domova v Prahe zatiaľ stále bez čierneho pozadia, keďže som moták a zistil som, že nie je piatok ako piatok. Myslel som si, že pozadie mi dodajú minulý piatok, ale bude to až dnes večer. Takže zatiaľ s výhľadom na hračky môjho syna a moju knižnicu. Môžem asi začať rovno natrúsením niekoľkých zrniek popola na naše hlavy. My sme tu minulé ostro kritizovali lekárskú obec, že sa neozvala po blúdoch, blúznení oficiálnom stanovisku spolnomocnice vlády pre prešetrovanie manažmentu pandémie, ktorý vlastne neprešetroval manažment, ale čipovanie ľudí a ich premenu na jašterov genetickou manipuláciou. Čiže nereagovali nejak na Petra Kotlára. Petr, ty si tuším, priamo pomenoval, že Sauku, Slovenskú akadémiu vied a ozval sa práve ich e, virologický ústav, ak sa nemýlim. Presne tak. E, ne, neviem, či nie aj deň predtým, ako sme nakrúcali, takže sa ne, nemôžeme vyhovárať, že sa to dialo už po e, tom, ako sme my im to takto trpko vyčítali, že mlčia. Čiže e, Slovenská akadémia vied neml nemlčala. A treba povedať, že odtedy sa už pridalo množstvo lekárských uh, lekárskych profesných organizácií. Kto tuším, stále za to mlčí, je snáď lekárska komora? Mne sa zdá, a, a, som ťa išiel zastaviť, mne sa zdá, že aj slovenská lekárska komora sa ozvala. Ty si hovoril, že nemáme výhovorku, tak to ja by som mm, sa ohradil, ja výhovorku mám, pretože ja som tu spomínal v piatok, že som bol vo štvrtok uh, sa dať očipovať uh, dvoma vakcínami uh, proti chrípke a a covidu a nezostalo to bez následkov. Minimálne dočasne mi úplne citeľne kleslo IQ. Takže ja mám dobrú výhovorku. Ty to máš také slabšie. Samozrejme, nič to nemení na tom ospravedlnení. Nás teší že sa ozval virologický ústav a potom naozaj aj mnoho ďalších lekárskych spolkov. A naozaj sa mi zdá, že aj Slovenská lekárska komora, čo je asi taký najdôležitejší spolok, čiže naozaj neplatí tá výčitka, ktorú sme tu adresovali lekárom, že ich spolky močia, pretože možno s nejakým trochu dlhším odstupom, ako by sme chceli, ale ozvali sa prakticky všetci. Alebo mnohí, tak toto povedzme. Čo, čo je milé, už sa tým vlastne automaticky postavili proti Robertovi Ficovi, ktorý za Petrom Kotlárom pevne stojí. Neviem, či to zvážili. V podstate neviem, či je potrebné, alebo či je pozitívnejšie, keby to boli zvážili a keby to neboli zvážili. A asi lepšie, keď to vlastne vôbec nezvažujú a sú jednoducho verní svojej profesii a poznaniu, ktoré nadobudli, vlastne už by ani nebolo celkom vhodné, keby vôbec rozmýšľali nad tým, aké to môže a nemusí mať politické konzekvencie. Akože stále by to bolo dobré, aj keby to zvažovali a povedali by si, že budú verní svedomiu, ale lepšie by bolo byť mu verní automaticky. Uh, isté, len vieš, názor doktora Fica môže, byť, môže mať väčšiu váhu ako odborný názor lekárskej komunity, lebo Judr je lepší doktor ako múdr. Um, no, rozmýšľam, čo na to povedať. Samozrejme, keď je Judr premiér, tak je to v mnohom odozlepší lepší uh, lekár ako nejaký múdr, ktorý premiérom nie je. No, odkiaľ začneme tento týždeň? E, začneme takouto úplne, že politickou politikou, ako napríklad štátnické, fuj, že štátnické vystúpenie Petra Pellegriniho. E, dúfam, že sa mi podarilo aspoň trošku trpkého sarkazmu prepašovať do slova štátnický. Asi viem, čo myslíš. Vlastne to povedeme aj chronologicky, pretože on mal také, celkom mal výdatný týždeň. Veď to bolo spôsobené aj tým, že mal povinnosti vyplývajúce priamo z ústavných článkov. K tomu sa potom dostaneme, lebo jednu ministerku odvolával a jedného ministra menoval. Ja, Prepač, ak som narušil dramaturgiu, na ktorej sme sa dohodli asi už, my sa totiž to milé diváctvo a posluchajstvo vždy dohodneme na poradí tém, ako ich chceme preberať, že nechávame nakoniec to, čo nejak zvlášť neprekáže, keď sa k tomu nedostaneme. Ale ja si to nikdy nepamätám a ty si sa ma zákerne opýtal, odkiaľ začneme. Uh, dobre, Veď, ale môžeme začať aj od tohto. Tie prvé dve témy boli v podstate zameniteľné. Tu prvú sme mali napísanú, že uh, nového ministra, a teda odvolanie pani Dolinkovej, ale pokojne môžeme prejsť toho Pelegriniho, ono to napokon aj, ako vravím, súvisí. On mal, vravím, intenzívny týždeň, ktorý začal vlastne asi, by som to datoval, do nedele. On bol totiž pozvaný, ak si dobre pamätám, do štúdia ta a tam sa naozaj rozrečnil nevýdaným spôsobom a teraz nielen nevýdaným na Petra Pellegriniho, to by som až povedal, že Petr Pellegrini mal vo zvyku narozprávať hocičo, ale nevýdaným na pomery prezidenta. Pretože on sa tam pustil do vlády, v podstate aj osobne do Roberta Fica, on vlastne hodnotil to pôsobenie Zuzany Dolinkovej a, a poďakovali jej, to, to je ešte samozrejme v poriadku, ale potom sa pustil do úvah, že ho to prekvapilo tá jej demisia a že čakal skôr demisiu nejakej inej členky vlády, začal potom rozvíjať úvahy nad tým, ako to premiérovi ide, ten manažment koalície a že sa mu zdá, že on odtláčal všelijaké problémy a tak. A, a teraz sa mu to vracia a musí konať ako skutočný premiér a, a mnoho ďalšieho, možno, že ty si na niečo spomenieš, čo sa stretlo s, nebojím sa povedať, asi pozitívnymi, hoci samozrejme pochybovačnými ohlasmi, že do akej miery to Peter Pellegrini myslí vážne, ale ja musím povedať, že mne sa to nepáčilo a to myslím, že ma nikto nebude podozrievať z toho, že sa mi to nepáčilo z toho dôvodu, že by som bol fanúšik vlády, osobitne štvrtej vlády Roberta Fica, ale z toho dôvodu, že Peter Pellegrini sa tu nesprával ako prezident, on sa správal ani nie, že ako čestný predseda hlasu, ale ako reálny predseda hlasu, alebo ako, ako politický komentátor. Čo sa mi zdá ináč to, to, druhé, na to sme si bohužiaľ trochu už aj navykli počas predchádzajúcej uh, pani prezidentky. Zuzany Čaputovej, ktorá tiež neraz takto vystupovala ako politická komentátorka a hodnotila všelijaké politické deje, čo je jednak neprináleží a, No potom jej to ešte aj komplikuje pôsobenie. Ono nie je náhodou, že proste prezident do tohto nemá čo vstupovať, kým nie sme na úrovni nejakej koaličnej krízy, myslím na tej úr, alebo vládnej krízy, na, na takej intenzite na intenzity a na takej úrovni, že to vlastne vstupuje do tej jeho povinnosti zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Čiže ja som sa k tomu potlesku vonkoncom nepridal, hoci samozrejme, keďže som zlý človek, mám z toho takú ľudskú škodoradosť trochu, že si prezident s premiérom nie dokonale rozumejú. Ty si to mal rovnako alebo trochu inak? Musím so zármutkom skonštatovať, že tuto sa vlastne takmer do bodky zhodneme. Ja by som možno formuloval trochu príkrejšie a jedovatejšie, že Peter Pellegrini naozaj nezastupoval žiadne záujmy občanov alebo štátu, ani, ani nechránil ústavu, ani nič podobné. Chránil naozaj najúžšie stranické záujmy hlasu. Dokonca ešte aj ten jeho nesúhlas s Ficovou drahotou. Inak ten, tento marketingový názov sa mi hrozne páči. On je úplne neférový zo strany opozície, lebo keby vládla opozícia, tak by to bola Šimečková drahota. Lenže nevládne, nemusí robiť tie, tieto opatrenia ona a je úplne legitimné, aby to nazývala Ficovou drahotou konzistentne aspoň 27 krát denne, aby sa to na nich naozaj nalepilo tak, ako sa vždy na každého nalepí to, čo o ňom konzistentne dookola klamu predstaviteľia súčasnej koalície, a nech s týmto bilagom idú do najbližších volieb, nech už budú kedykoľvek. Na toto sa veľmi teším a treba to zdôrazňovať. Ale teda Peter Pellegrini sa nie preto ohradil proti Ficovej dráhote, lebo mu nejak prekáža, on si tam špeciálne vytýpol zdravotnícke veci, čo je podľa mňa čiste reakcia na to, že bola nútená odstúpiť ministerka Dolinková. No a, a ja mám trochu zármutok v hlase, dúfam, že to je počuť, že sa ešte stále skoro vo všetkom zhodneme, hoci našiel som jednu drobnú výhradu pri tej Ficovej drahote. Ja som to tu myslím spomínal už minula, že mne to lingvisticky nejak nesedí, mne sa zdá, že po slovensky by to mala byť skôr dražoba ako drahota. Znie mi tá drahota tak nejak po česky, ale možno že je to skôr problém vo mne, to je samozrejme úplná drobnosť, ale presne tak sedí ten názov v tom zmysle, že aj keby som chcel byť akože úplne objektívny, tak mohol by som sa tváriť, že nemyslím to tak, že tú dražobu spôsobil Robert Fico, ale jednoducho v období vlády Roberta Fica k tomu došlo. Vieš, takisto ako keď sa hovorí o husákových deťoch, samozrejme nikto nemyslí, že sám osobne doktor Husák by bol skutočným reálnym otcom týchto detí. Ono dokonca nesedí ani to, že, že on by prijal nejaké opatrenia alebo za ho by sa prijali nejaké opatrenia. Jednoducho toto bol nevyhnutný demografický prvok, že... Deti narodené po druhej svetovej vojne, tzv. baby boomers, prišli do veku, keď mali svoje vlastné deti a, a bolo ich e, veľa. No tak asi, asi takto boli tie deti husákovými. No tak potom aj táto dražoba môže byť úplne pokojne ficová. Vôbec mi to neprekáže, keď mu to takto priskne. Zvlášť, poslednú tu poviem, zvlášť v tom ohľade, akú politickú komunikáciu volí on voči svojim oponentom. Hlavne teda nikdy nikto si ne, vážne nemyslel, že uh, Gustav Husák bol biologickým otcom všetkých tých detí. Myslím si, že to, toto uh, som sa snažil povedať tiež v tej uh, prvejšej časti. Čiže, uh, áno, isté, ale... Uh, ja už som počul také, že, ale veď nemali by sme my takto populisticky, lebo veď my nie sme populisti a že to je také hnusné, že veď vlastne konsolidovať treba a poďme diskutovať o tom, že či sa to robí správnym alebo nesprávnym spôsobom, ale nie vyčítať konsolidáciu. Ja si myslím, že keď vstúpiš do boxerského ringu a budeš tvrdohlavo nástojiť na tom, že ty si tam prišiel hrať šach, tak ťa vyniesú krvavého a v bezvedomí na nosidlách. Čiže naozaj je na čase naozaj nálepkovať Roberta Fica všetkým, čo mu nerobí dobre, a, tak. Pokiaľ, pokiaľ ho nevidíš rád pri moci. Čo je napríklad môj príklad. Rešpektujem, že on je volebným výsledkom Slovenskej republiky. Viac sa to už ani nedá rešpektovať, ako to rešpektujem ja. Len sa mi to stále nepáči, takže... Pokiaľ sa dá akákoľvek maličkosť, ktorá mu pomôže sa odobrať na šťastný a spokojný dôchodok niekde, kde svieti slnečko je teplo a bude sa tam cítiť spokojne, tak ja som všetkými desiatimi za. A tá, tá Ficová drahota bez ohľadu na, lingvistic, na lingvistický patvar je na to ideálna. A pokiaľ príde na lingvistiku, tu naozaj netreba byť jazykovým puristom. Treba používať to, čo ľuďom dobre sadne do úst. Čo sa naozaj, čo sa nalepí, že dobre to znie. Čo budú radi používať. Tak vidíš, tu predsa len nájdem nejakú odlišnosť medzi nami a teraz nie lingvistickú. Možno som ťa zle pochopil, tak potom má oprav. Lebo ja to neberiem tak, že ja by som vstupoval do ringu k Robertovi Ficovi a tak v tom ringu sú politici a ja som niekto iný. Takže ja, ja, ja nie, nie som ani ako aktivista, alebo tak, že v tom zmysle, že by som nejak... No. No, ťažko sa mi to formuluje, ale veď snažím sa uh, opisovať to, čo vidím. To znamená, že veď áno, ja, ja som jeden z tých, ktorí tiež rozprávajú, že tá konsolidácia je nevyhnutná, robili by ju všetci, dúfam teda. A a keďže je v takýchto rozmeroch, nedá sa robiť jednoducho bez toho, aby to pocítili ľudia. No tak buď zvýšiš ceny, treba cez nové dania alebo tak, alebo siahneš k významným škrtom, no tak ľudia zase budú mať menej peňazí pri tých istých cenách, čo, alebo no, menej zvýšených cenách, čo je vlastne nakoniec to isté. Samozrejme, ty sa môžeš politicky rozhodovať. No, ja som to skôr myslel tak s tou Ficovou dražobou. Ja, ja to napríklad nebudem používať, ale rozumiem tomu, keď to budú používať opozičné politické strany a, a budú s tým plieskať Roberta Fica zľava a zpráva a, a nebudem ma to osobitne rozčulovať, hoci ja samozrejme vo svojich textoch alebo takýchto príspevkoch, ako je tento dopoviem, že áno, ono je to nevyhnutné a mal by to každý, ale Robert Fico ten ring dobre pozná, vie, ako to funguje. <sík> Vieme, akými rukavicami on zvykne boxovať, niekedy aj bez nich, tak myslím si, že on je naozaj posledný, ktorý sa môže stiažovať oprávnene na nejakú neférovú a nespravodlivú kritiku zo strany politických oponentov. Ja by som ho volal náš najdrahší premiér, ale myslím si, že by to nemalo rovnakú údernosť. Necítim sa v tomto ako aktivista, cítim sa v tomto ako športový komentátor, ktorý vidí, že jeden z tých boxerov v ringu má niekoľko pozitívnych dopingových testov a rukavice, ktoré nie sú schválené pravidlami. A, a ten druhý nakla, dostáva nakladačku, lebo sa pokúša hrať šach. No, tak na, na, na toto by som mal mať názor, ktorým môžem vysloviť, že taký boxer nemá čo hľadať v ringu. Dobre, tak v hrubých rysoch asi, asi predsa len sme našli zhodu, ale boli sme pritom Petrovi Pelegríny a, a mám k tomu jednu poznámku. Ona je v zásade očividná, ale podľa mňa to treba dopovedať, lebo zhodli sme sa na tom, že dúfam, že nedezinterpretujem, že Peter Pellegrini vystúpil z pozície predsedu strany, respektíve takto pôsobilo, tak rozprával a konal v záujme strany alebo možno konkrétnych straníkov a straníčok. A robí to preto, lebo to nerobí predseda tej strany, lebo hlas má aj naozaj istného predsedu, aspoň nominálneho, ktorý si teda píše na vizitke, že je predseda tejto politickej strany. Akurát on túto prácu vôbec nerobí. Za neho ešte donedávna fuškáril Erik Tomáš, napríklad tiež som to tu spomínal, keď vystúpil s tými požiadavkami na schválenie konsolidačného balíčka, čo sa týka toho zákona o minimálnych mzdách. O, pokojne rozprávaj ďalej, ja tu len medzi tým vyrieším drobný technický problém. Dobré? Dobre, tak ja budem rozprávať ďalej. No čiže uh, Erik Tomáš to uh, za neho uh, obstarával tú robotu donedávna. No a, a zdá sa, že to nefunguje až v takej miere, ako by to fungovať malo. No tak uh, to úplne vyzerá, ako keby si nočnú, teraz zobral Peter Pellegrini a robí to, čo by mal robiť predseda koaličnej politickej strany. Akurát predseda koaličnej politickej strany buď sa mu to nechce, alebo to nevie, alebo mm, má iné záujmy, ktoré sú v podstate v rozporme so záujmami e, svojej vlastnej politickej strany. A ja som inak zvedavý, ako dlho to v takejto mm, podobe môže existovať, pretože mne sa zdá, a zdá sa mi, že aj články sa o tom píšu, že už aj niektorým pomalším členom hlasu dochádza, že nejakého predsedu by predsa len mohli mať, teda ideálne takého, ktorý by pre nich aj niečo robil. Ja ti mám natoľko zlomyselnú, protivnú povahu, že Lebo som rozmýšľal, že ako k tomu vôbec došlo, že Peter Pellegrini v sebe objavil zvyšky chrbtovej kosti a postavil sa na odpor. A teraz, teraz je jedno, že, že sa nepostavil na odpor v záujme ochrany občana, ústavy, štátu, čohokoľvek inštitúcií, ale on sa, on, sa, on, sa, on sa postavil na odpor v záujme ochrany svojej strany. Toto sme vlastne veľmi dávno u neho nevideli a v jeho prípade to podľa mňa vyžadovalo, že nadľudské úsilie, lebo musíme každého hodnotiť podľa tých jeho vlastných parametrov vlastne. No a vieme, že o Petrovi Pelegrinim sa dá povedať veľa pekného, veľa škaredého, ale v žiadnom prípade sa o ňom nedá povedať, že je odvážny. A podľa mňa je mu tak začína dochádzať, že ak chce byť prezidentom aj druhý krát po piatich rokoch, tak bude potrebovať mať v rukáve nejaké karty, nejaký politický výtlak alebo váhu, ktorá prímeje jeho súčasných politických partnerov. Dobre, je to veľmi toxický vzťah, ale stále to je partnerský vzťah. Čiže aj keď je v roli tyraného politika, ale potrebuje, aby ho ten tyran aj naďalej podporil do toho druhého volebného cyklu. A keď on príde o stranu hlas, tak mu nezostane nič. Zostane mu naozaj len to kreslo v paláci, na ktorom má položené svoje pozadie. A čo by koho motivovalo, aby ho podporoval aj do toho ďalšieho prezidentského volebného cyklu, ak sa medzi tým nájde nejaký lepší kandidát. Veď práve to, je. ja si toto nedovolím hodnotiť takto priamočiaro, ako ty, hoci sedí tá poznámka, že do tejto nepríjemnej situácie, v akej hlas je, to znamená bez svojho základajúceho predsedu a v podstate dôvodu existencie tej strany, lebo tá strana vznikla ako strana Petra Pellegriniho po odchode zo Smeru. A ešte navyše teda nielenže bez Petra Pellegriniho, ale navyše na čele s Matúšom Šutajom Eštokom, ktorý má určite mnoho mnohoraké záujmy, ale, ale záujmy jeho vlastnej strany to nie sú. Tak do tejto situácie tú stranu dostal osobne Peter Pellegrini, keď uprednostnil svoje osobné záujmy a vybral sa do paláca, kam sa teda aj úspešne dostal. No a že prečo sa v ňom prebudilo táto potreba zasiahnuť, on to môže byť aj, uh, ako to povedať, taký nejaký obyčajný, naučený, no naučený, alebo získaný politický inštinkt, že jednoducho tak sa nejak stále cítiš, veď to, to sa nedá samozrejme len taká ľahko sa rozlúčiť s tou stranou asi, ktorú si za zakladal a keď sa ti zdá, že sa aj dejú... Uh, jednak neprávosti, ale že si nedokáže obhájiť svoje záujmy normálnym, primeraným spôsobom, tak jednoducho v ňom preváži to nutkanie. A čo sa týka takých už tých veľmi voľných úvah, že hmm, prečo by on mal byť prezidentom aj druhýkrát, na to existuje pomerne ľahká odpoveď, že on jednoducho je obľúbený politik dlhodobo a to je jedno, čo si o tom myslíme. To je zkrátka, jednoducho tak z nejakých dôvodov tá jeho charizma alebo ako to nazvať, jednoducho to funguje a tá jeho nekonfliktnosť v zásade. Čiže vieš, aj Ivan Gašparovič nemal žiadne mocenské karty a nič. Mal, samozrejme, on bol úplne zjavne predloženou rukou smeru, čiže on v tomto smere to mal istejšie ako Peter Pellegrini, ktorý si vlastne takúto naozajstnú politickú kariéru potom založil na rozlúčke so smerom. Čiže áno, to je komplikovanejšie, uznávam, ale on nejaké karty vždy bude mať, ak si niečo veľmi nepokazí v tom paláci a to si nemyslím, že sa stane. A to je jednoducho tá, ja neviem, 40 alebo 50 percentná popularita, čo je... No to, sú, to je proste silná karta. Um. Ja si aj viem predstaviť, že mu napríklad niekto z toho hlasu zavolal, že u, urob niečo, lebo predseda nič nerobí. To bude inoč podľa mňa A... um, najpravdepodobnejšie vysvetlenie, ja si myslím. E keby som si mal staviť peniaze, lebo vlastne žiaden z týchto mechanizmov nevylúčuje tie ostatné, aby som si typol na takúto kombináciu, že niekto z toho hlasu a možno aj z toho pozadia hlasu, kto nie je úplne spokojný so súčasným vývojom, vysvetlil pánovi prezidentovi, že počúvaj zlatý môj, keď ty chceš byť aj druhýkrát prezidentom, tak rob niečo, lebo táto strana o chvíľu prestane existovať, keďže jej predseda zjavne nemá žiaden záujem ju zachovať. Môže byť. A Peter Pellegrini je ten typ politika, že na takúto... A veď on nemusel byť ten telefonát alebo rozhovor z pozadia toho hlasu. Mohli to byť aká je legitímne, legitímnejšie výzvy jeho bývalých koaličných, teda nekoaličných stranických kolegov. No a, a, on je ten typ, ktorý by na to trebárs dal nes, neposkladal sa báz, teda Neposkladal sa v bázni pred majestátom prezidentskej funkcie a nepovedal si nie, nie. Toto prezidentovi v žiadnom prípade neprináleží. Ja teraz musím byť nadstrannícky a musím sa tak všetkým aj javiť. To znamená, záujmy ktorejkoľvek strany ma žiadnym spôsobom nezaujímajú a nebudem sa tam angažovať. No, te, toto je presne vnútorný rozhovor a presvedčenie, ktoré ktoré sa nestali. Peter Pellegrini zjavne, a to je vlastne trošku aj varovanie do budúcnosti, že, lebo teraz sa nám, alebo mnohým ľuďom sa to treba zmohlo páčiť, hej, lebo keďže sa zastal hlasu, tak sa vymedzil voči zvyšku koalície, tam už nech si každý vyberie, či, či, je, či, či je mu milšie vymedzenie sa voči Andrejovi Dankovi alebo Rudolfovi Huliakovi alebo Robertovi Ficovi. Ale, on to môže hoci kedy urobiť iným spôsobom a horším, ktorý sa nám nebude tak veľmi páčiť. To znamená, že uprednostní nejaké svoje vlastné alebo stranické záujmy na, na úkor záujmov verejnosti. A vlastne nemusíme chodiť ďaleko, veď on to už aj mnohokrát urobil, dokonca aj za to krátke obdobie, čo je prezidentom, keď hodnotil napríklad spôsob, akým koalícia sa stavia, stavia k opozícii, spôsob, akým presadzuje veci v parlamente a mnohé ďalšie veci. A nepamätám si, že by pán prezident sa ozval na obranu občianských a verejných záujmov, ústavy, zákonov a tak ďalej a tak ďalej. Ozval sa vtedy keď zbadal, že má jeho strana problém. Tak toto je vlastne v skutočnosti, to je, to je výkričník. Ono to môže mať pre niekoho pozitívnu externalitu, že sa teší z toho sporu, ale pravím, pre mňa je to vlastne skôr varovanie, že tento prezident bude robiť to, čo on bude považovať za politicky výhodné, nie to, čo bude považovať za verejný záujem. No už áno, na, na, tomto sme sa zhodli. Čiže to nebolo úplne štátnické prezidentské vystúpenie, ale bolo to také stranické prezidentské vystúpenie. Len teda, aby sme trošku tomili pozitívne vášne. Lebo ja si naozaj prečítal vo verejnom priestore množstvo nadšených reakcií, že hurá, zrazu máme hlavu štátu. Prišlo mi to bizarné. Ja musím povedať, a toto bude taká trochu osobná, osobný vklad do toho. Mne sa zdá, že v pondelok som o tom písal komentár a bol som teda k pánovi premiérovi, e, pánovi prezidentovi kriticky zhruba, ako sme teraz my dvaja. A až potom som zistil, lebo som, som si ešte trošku neskôr robil rešerše, čo vlastne popísali mnohí iní. A som sa následujúce dve hodiny cítil až tak, že debilne, vieš, že Teraz ako keby, nie že by mi pán prezident telefonoval a, a stiažoval sa mi, ale úplne mi to ako keby, že začalo znieť v hlave, že tak čo vlastne chcete, hej, keď im to podpisujem a kývam, tak som zlý, teraz keď sa ozvem, tak som zase taký a taký. Takže som mal to, také nejaké vnútorné pnutie, som si to musel v hlave trochu rozložiť a potom mi došlo, že nie, to je úplne v poriadku, T tie výčitky sa žiadnym spôsobom nevylučujú, pán prezident sa má ozvať, ale má sa ozvať v záujme verejnosti a nie v záujme svojej strany. Vravím, chvíľku mi to tak. aj trvalo. A on teda neumylným inštinktom robí tieto veci presne naopak. Tak to... to sa ani nedá náhodne, to musíš mať upratané v hlave, aby si dokázal vždy stlačiť čierne tlačidlo, keď máš biele a biele vtedy, kedy by si mal čierne. A keby to robil náhodne, niekedy sa musí pomýliť a urobiť správnu vec. A on sa nemýli, on je, on je v tomto úplne presný za trochu na jeho obhajobu. Niekedy sa tie veci trochu prelínajú. Vieš, že napríklad, keď on sa ozve proti blúzneniu Petra Kotlára, podľa mňa on to nerobí, pretože by nevedel spať, ale jednoducho takto vychádza v tých politických súradniciach alebo niečo podobné. niekedy je to na počudovanie, ale teda záujem hlasu alebo Petra Pelegriniho sa prelína s verejným záujmom, ale to teda vonkoncom neznamená, že by sa na seba nejako podobali len sa to občas, možno je presnejšie ani nie, že prelína, lebo to potom, ak by bola nejaká plocha, občas sa pretnú. No, len, tam išlo opäť len o ten stranický záujem, že hlas práve prišiel o jednu ministerku zdravotníctva a práve ju nahrádza novým ministrom zdravotníctva. Dobre, tam ja môžeme prejsť k tý... že hlas sa necítil úplne komfortne, aj keď, neviem, či tam vecne dochádza naozaj k nejakej zmene. Na ministerstve zdravotníctva myslíš pri mm -hmm. tejto výmene? Dobre, tak akože formálne oznámim, že uh, teda ideme k druhej téme. Bude, to, bude tam človek s ľahšie zapamätateľným menom, toto je napríklad vec, ktorej ja sa snažím dôsledne vyhýbať. Ja chápem, že, že sa to pýta a tak, keď sa niekto volá Chamil Šaško, ale každý sa nejako volá a toto podľa mňa by sme si mohli aj odpustiť. Veď som človek... Ja som to, ja som to nechcel nejak ďalej rozmazávať. On, on dokonca vyzerá ako kompetentný človek s dobrým vzdelaním, to ale nie je morálna kvalita, povedzme si to takto. To úplne bez pochyby, a dokonca ani, ani politická kvalita to nie je, hoci vzdelanie nie vždy uškodí. No, ja, ja som veľmi zvedavý, podľa mňa my vlastne, aj to, čo som čítal v médiách, vlastne vôbec nevieme, k, kto on je a, a s čím prichádza na to ministerstvo. Je to obrovský rebus. Ne, nevieme ani to, do akej miery je vlastne, existuje politická zhoda alebo akú má on politickú podporu u tých kľúčových ľudí, a vlastne kvôli, kvôli ktorým musela Zuzana Dolinková odísť, pretože ich podporu nemala. Ona menovala predsedu vlády a, a ministra financí. My sme tu k tomu dodali minulý týždeň <laughs> človeka, ktorého sme tu spomínali už aj tento týždeň, to znamená Matúša Šutaja Eštoka. A ja mám podozrenie, že tam nebude nejaká širšia dohoda a podpora. A teda hlavne, ja by som si to predstavoval tak, že po tejto skúsenosti, keď sme mali necelý rok ministerku a v podstate celá vláda, a s výnimkou ministrov hlasu samozrejme, s ňou formulovala zásadnú nespokojnosť, že náhradníka do takého vážneho rezortu s takými vážnymi problémami, ktoré sa odstraňujú naozaj mimoriadne náročne že budú poučení a privedú tam toho náhradníka až vtedy, keď im on predloží nejaký ten plán veľký, hej, ktorý oni žiadali od Zuzany Dolinkovej a, a nejak sa ho napokon nedočkali a bude na tom veľkom pláne, čo so zdravotníctvom bude silná politická zhoda vlastne v celej koalícii, aby ten minister to mohol vykonávať. No a ja mám podozrenie, že toto nebude ten prípad, pretože Napríklad Peter, Peter Pellegrini sa tešil z toho, že menuje ministra necelý týždeň od vtedy, čo oznámila demisiu Zuzana Dolinková. Čo mne sa zdá, že nie som si istý, či to je dobrá správa, že vlastne vyjednávania o takejto veci by mali trvať a príprava tých vecí by mali trvať dlhšie. A mne, ja mám také podozrenie, že tam proste prichádza nejaká iná Zuzana Dolinková. Čiže či nehovorím, že on bude robiť to isté, alebo že sú povahovo podobní, ale že budú mať uh, podobný problém s identifikáciou problémov a podobne slabý mandát na ich riešenie a že tam vlastne budú tak ako mnohí... Uh, a takmer všetci ministri zdravotníctva doteraz, že tam budú darcovia tela, ktorí budú čakať na to, až bude vhodná príležitosť vyvodiť vočným politickú zodpovednosť a, a vyraziť ich. Vidím to veľmi podobne. Ja som si vychutnal naozaj ten rozlúčkový prejav ministerky Dolinkovej, kde dlhosrdce vysvetľovala, ako ona usilovne kúrila, svietila a nestihla ani kozmetiku dobre, to neformulovala to tam takto, ale to bolo celkové videnie, čiže ona aj podľa mňa do veľkej miery nepochopila, že aký rezort preberá a všetko by musela byť schopná urobiť na to, aby mohla byť úspešná. Ale v jednom s ňou nemôžem nesúhlasiť, ona to pomenovala, že zdravotníctvo nie je premiérska téma, jednoducho zdravotníctvo súčasť tú mocenskú garnitúru na jej najvyšších poschodiach nezaujíma, úplne katastrofálne nezaujíma. Mala slabunky mandát, je z nesprávnej strany a pokiaľ idú finančné toky správnym smerom, takže tí naozaj veľký biznisový hráč v zdravotných sú spokojný a nikto to nebude kaziť, tak sa nič nebude diať bez ohľadu na to, koľko ľudí bude na Slovensku prežívať alebo zomierať. Lebo toto nie je, aký v zdravotníctve keby bolo, tak všetci poznajú riešenie, je neuveriteľne jednoduché, ty potrebuješ nejaké zákazy ziskov zdravotných poisťovň a podobne. Jednoducho, a ja budem sa asi opakovať, zdravotná poisťovňa nemá čo mať v zmluvu s lekárom. Ona, ona je v zmluvnom vzťahu s poistencom a keď vznikne poistná udalosť, ona má plniť. Lekár má licenciu od štátu na to, aby liečil. Pacient možno zákona právo si vybrať lekára poistovňa môže skontrolovať, či bol ten pacient naozaj chorý a či ho liečuje správnym spôsobom. Ak áno, má zaplatiť hotovo. Keby tá situácia nastala, neviem, či by nám zostala nejaká súkromná zdravotná poistovňa na Slovensku. Toto je ideálna príležitosť po dlhom čase citovať sú druhá pláteníka ja v týchto veciach odborných nemám vôbec žiadny názor v zdravotníctve asi mám úplne najmenej názorov na na vecné hoci čo som úplne stratený a ja to považujem za naozaj že mimoriadne komplexnú jednak technicky a, a vlastne aj politicky v tom zmysle že teda čo všetko ešte budeme platiť čiže, čiže vlastne aj aj morálne problematickú záležitosť čiže tu na, by som povedal, že teda ten súdruh plátení, to, to kedy si povedal tak, myslím, že to bolo pri menovaní niekoho do chemičky alebo tak, že proste ty potrebuješ mať jasný politický názor no a potom sa s tým odborne zrovnaj, vyrovnaj, hej, alebo si nájdi ľudí a tak, čiže ja, ja mám tú výhodu, že nemusím mať našťastie ani politický názor, ale keby som musel, tak nejaký by som našiel a ten odborný by som nechal na niekoho iného. A chcel som dodať k tomu, čo si vravel, alebo to, ako si citoval Zuzanu Dolinkovú, že zdravotníctvo nie je premiérska téma. To sa nedá nesúhlasiť. Akorát sa mi k tomu žiada dodať, že no veď samozrejme a ťažko to môže byť inak, pretože každý trochu gramotný politik vie, že to je mínové pole, kam on jednoducho nepôjde? Vieš, že ty keď si to vezmeš za svoju tému ako premiér, no tak zo seba robíš ten teč, ty sa robíš zodpovedným osobne za ten rezort, ty to nemôžeš na nikoho hodiť, to znamená preto z toho premiérskú tému neurobíš, nejsi si blázon, posadíš tam nejakého iného darcu tela, voči ktorému potom budeš vyvodzovať zodpovednosť a tým sa vlastne rozstáča tá špirála. On sa samozrejme môže nájsť nejaký politicky veľmi odvážny človek. Aby som citoval uh, Syra Humphreyho, čo ale v skutočnosti potom znamená, že je to aj politický samovrah, vieš, ktorý tam príde s nejakým odvážnym politickým uh, plánom. Ono to asi skôr či neskôr bude potrebné, uh, keď nebudeme chcieť, aby nám to spadlo na hlavu, alebo aby sa to vlastne pomaličky tou entropiou rozdrolilo do, do vlastne nefunkčného niečoho. Ale napríklad pri Robertovi Ficovi si to neviem predstaviť, že on by toto prevzal a prikryl by to svojou osobou a autoritou. Ono by to asi bolo žiaduce, hoci ja, ja chápem skepsu a výhrady koho, keď si predstaví, že Robert Fico pôjde zastrešiť akúkoľvek odborne politickú tému ale pri premiérovi je to asi v tejto súčasnosti žiaduce. Akurát je to absolútne nerealistické. Teda z toho potom vyplýva aj môj skeptický pohľad na budúce pôsobenie Kamila Šaška. No, ono je to tak, že keď začneš považovať systém za natoľko uh, uh, nefunkčný, aby to bol problém. Lebo on, on je dnes už nefunkčný merateľne, a teraz nechcem súkať čísla z hlavy, lebo zase sa budem míliť, ale my poznáme počet odvrátiteľných, tzv. odvrátiteľných úmrtí. To keď preložíš do slovenského jazyka, znamená, že v našom zdravotníckom systéme zomierajú ľudia, ktorí by mohli žiť, keby ich liečili v iných krajinách by ten človek, v inej krajine, možno, že tuto v susednom Česku, Rakúsku, niekde by nezomrel, pretože by prišiel do nemocnice a normálne by ho vyliečili. A včas. Na, my sme, Slovenská republika je v Európskej únii lídrom v počte odvratiteľných úmrtí. A teraz nechcem, keď sa, sú to nejaké že desiatky tisícov a je jediné šťastie, že v žiadnom tom konkrétnom prípade alebo vo väčšine tých konkrétnych prípadov tí pozostalí blízky nevedia, že to bol práve ich otec, mama, brat, sestra, syn, dcera, kto zomrel, hoci nemusel. Ako náhle by v tomto bolo jasno, tak by to bola premiérska téma. To ti garantujem. To sa neodvážujem hodnotiť. Len sa mi zdá, keď si hovoríš desiatky tisíc. Mne sa zdá, že sú to tisícky ľudí ročne. Mne sa marí, že by to mohlo byť 20 tisíc, ale stavku by som na to neuzatvoril, lebo naozaj si nie som úplne istý. Je to veľmi dávno, keď som si naposledy pozeral tieto štatistiky, ale je to viac ako pár tisíc. A, a sme v tomto naozaj, ke, ešte keby si to prerátal, že v 5 miliónovom národíku alebo 5,5 miliónov, že per capita, na, naozaj sme lídri. Um, overíme si to, ale... Vravím inštinktívne, mi to nesedí. Mne sa zdá, že, že, Robertovi Ficovi tých 20 tisíc niekto vyčíslil. Áno, ale to bolo ako keby, že za 10 rokov jeho vládnutia alebo, alebo nie, niečo také. To bolo sami Mari. A aj demograficky mi to nesedí. Vie, že na Slovensku sa Rodilo, ja nemám v hlave číslo, koľko ľudí zomiera, ale rodilo sa okolo 50 tisíc teraz vďaka probankrotovému balíčku. Teda napriek probankrotovému balíčku je to oveľa menej, ale keďže sme mali demografiu zhruba vyrovnanú, tak môžem predpokladať, že aj zomiera okolo 50 tisíc ľudí ročne a z toho, keby 20 tisíc bolo na odvrátiteľné z tých 50 tisíc úmrtí, keby bolo 20 tisíc odvrátiteľné, to sa mi zdá, že to, to, to by bol naozaj brutálny masaker. To, to nebude také číslo. Dosť na ani, ani, sa nebudem škriepiť, lebo naozaj, že konkrétne čísla som naposledy pozeral pred rokmi, keď som písal nejaký text a študoval som to cieľene. No. Čiže môžeš mať pravdu. Má to to môžeme níhodu. na budúce upresniť, že koľko je. Ale to, to, že sme v tomto lídri, to, tým som si istý. No, to som to, ani to nespochybnil. A má to výhodu, že sme politickí trepkačenkovia, že vlastne na, na tých faktoch zase až tak dramaticky nezáleží. Ide o tú, ten politický odkaz a koncovku. A, a teda ten počet nič nemení na tom tvojom tvrdení, že inak by to vyzeralo, keby to boli konkrétni ľudia a nie nejaké anonimné tváre. Ale povedal si, alebo zmienil si zaujímavú myšlienku, že, že ako spozoruješ ten okamih, hej, že, že je to zdravotníctvo nefunkčné alebo tak jeden bystrejší človek ako ja, lebo tiež som v nejakej inej relácii to, to niečo spomínal, hej, že, že to proste skolabuje, ale, alebo tak nejak, a že tomu zabrániť. A on ma upozornil na to, že to nebude tak, že teraz si povie, že skolabovalo nám zdravotníctvo, hej, lebo to sa nikdy nestane, že, že teraz sa a, zavrú nemocnice a ambulancie a neviem čo. Ono to bude erodovať, bude sa to droliť a, a občania si budú nejakým spôsobom zvykať. teda jednak buď si zvyknú viac zomierať, alebo byť chodlavejší, alebo mať občas o nejakú tú ruku alebo nohu menej, alebo tí, ktorí na to budú mať, tak budú hľadať alternatívne, a teraz to myslím v tom legitímnom zmysle, alternatívne spôsoby liečby, to znamená, teda, že buď si to budú platiť cash alebo v zahraničí a hoci čo podobné, a, a bude sa ti celý ten systém metamorfovať na niečo, čo nakoniec bude vlastne nefunkčné, ale ty si to tak nejak ani nevšimneš. Vieš, že to vlastne ani nebudeš mať a nebude tá povestná slamka, ktorá zlomí väzy v ťave, alebo ako to je. Len bude tá ťava proste že chodiť stále ťažšie, ale ona vlastne trochu bude chodiť, alebo aspoň žvachlať a pluť. To znamená, ona bude trochu existovať a, a ty budeš môcť ukázať, že aha, tu je, ale budeš z nej mať čoraz menej úžitku. Obávam sa, že jednoho dňa budeš ukazovať už iba mršinu ťavy e, zdochnutú, okolo ktorej budú lietať muchy a budú ju červy, ale stále tam tá ťava samozrejme bude. A aspoň bude. nejaká kostrička dostane. A ešte budú prebiehať a, aj vnútorné procesy, takže ona bude vieš vykazovať, bude vlastne, tak ona sa bude hýbať trochu. Budú z nej unikať plyny, bude, bude to nevábne páchnuť, áno. Ja si, by som si tiež urobil také malý osobný výletik. Včera som sa do okolností sedel v spoločnosti slovenských lekárov, ktorí sú v Prahe na kongrese. My vysvetľovali, že a nie, nie sú z hlavného mesta, že to zdravotníctvo niekde na okresnej úrovni viac menej držia pohromade už len nadšenci, ktorí sa občas nájdu aj v mladej generácii, potom je tam zo pár tých starých, ktorí ešte nejakým zázrakom úplne nevyhoreli ale že celok ako systém sa im už nejaví úplne funkčný. Tým funkčný systém by vyzeral naozaj inak. A pokiaľ hovoríš o alternatívach, cez víkend som tu napochodoval do známych, ktorí ma rovno vtiahli na takú veľkú hackerskú konferenciu, kde väčšina tých ľudí sa zapodieva takým nejakým, že opt-outom z existujúceho štátneho systému ktoréhokoľvek a oni mi vysvetľovali, že oni si všetci platia nejaké komerčné zdravotné poistenie, ktoré ich vychádza lacnejšie, ako keby platili normálne zdravotné poistenie v Slovenskej republike. A nemajú jediný problém s ošetrením kdekoľvek na svete tam to funguje. To mi hovoril človek z osobnej skúsenosti, že mal vážny zdravotný problém, tak zavolal do tej svojej poisťovne a oni mu povedali, že e, dobre, máte dve možnosti, buď vás naložíme do lietadla a odvezieme do Dubaja, kde vám to okamžite urobia, alebo si nájdete nejakú inú nemocnicu, ale bude možno mesiac trvať, kým to schválime. Tak sa nechal naložiť do lietadla a urobili mu to v tom Dubaji. E, Dobre mu to urobili, lebo však zase vie, vieme, že v Dubaji nie je z ničím problém, keďže je tam dostatok peňazí. A, a je to komerčné zdravotné poistenie, ktoré si uzatvoríš, len teda nemôžeš mať trvalý pobyt v Slovenskej republike, nemôžeš mať daňovú rezidenciu v Slovenskej republike, lebo to ťa automaticky tlačí do toho, aby si platil zdravotné poistenie v Slovenskej republike. Teraz sa vydám trochu na riskantnú cestu až k takým trochu odbornejším témam, ale, ale nedá mi to. Lebo ty si spomenul, aby náhodou nejakí diváci, poslucháči a, a tak ďalej neprepadli nejakému milnému dojmu, ty si povedal, že to komerčné poistenie ich výjde lacnejšie ako, ako to slovenské štátne, tak ja k tomu ma, dodávam, že... No, úplne samozrejme, predpokladám, že sú to relatívne mladí ľudia v produktívnom veku a tak ďalej. Áno, toto je princíp verejného zdravotného poistenia, ktoré v skutočnosti nie je poistením, ono je, to je to zdravotná dáň. služba, v podstate sú to v skutočnosti dane len iným spôsobom vyberané a spravované. Áno, ty keby si si ako zdravý, silný človek, ty si aj nemusíš uzatvárať poistenie, všetko si vlastne môžeš zaplatiť rovno v hotovosti, keď už sa to stane, alebo, alebo môžeš... Sú A, veci, to... Pri ktorých by si musel mať veľa miliónov, aby si, si ich len tak zaplatil, tieto komerčné poistky, konkrétna, o ktorej mi hovoril ten človek, mu to kryje do 7,5 milióna eur. To, to má málo kto, takže si to môže dovoliť zaplatiť. Áno, len tá pravdepodobnosť tý... je extrémne nízka. Ja, rozumiem, že sa... rozumiem, kam smeruješ. Toto by nebol výhodný model pre detí, pre dôchodcov a pre nízkopríjmové skupiny obyvateľstva. No, asi tak. Ale keď sa, keď sa vydajú práve tie produktívne vrstvy obyvateľstva touto cestou alternatívy, tak nakoniec v tom slovenskom zdravotníckom systéme nebudú peniaze už ani na celá skon. Uh, som tu veľmi skeptický, čo vlastne teda v skutočnosti znamená optimisticky. Toto nikdy nebude, aspoň ja si to nemyslím, realistický model pre široké skupiny obyvateľstva. Teda nenadobudne to intenzitu, že by ti to ohrozilo, ten model verejného zdravotného poistenia. Tu poprvé... A, po druhé, keďže sme sa zhodli na tom, že v skutočnosti je to daň, štát má proste... To vlastne, tá tvoja téma nesúvisí úplne so, potom konkrétne zdravotným poistením. To je ako, že sa vlastne vyviazali zo, z, z daňovej povinnosti voči e, Slovenskej republike. Čím sa opäť dostávam k tomu, že to proste ne, nebude model pre m, nejakú masu obyvateľov, e, čo by nejakým zásadným alebo vlastne vôbec merateľným spôsobom zmenilo fiškálne podmienky na Slovensku. Toho by som sa neobával. Ja som tu poznám skôr formuloval preto, aby si niekto nepredstavoval, že o, teraz zružme štátne verejné poistenie a všetci sa poistíme súkromne a bude to všetko oveľa lacnejšie a budeme všetci oveľa zdravší. Ja len, aby náhodou niekto tomu neprepadol, sú krajiny, kde to skúšali. Najznámejší príklad sú samozrejme Spojené štáty, ktoré oni tam majú asi solidné zdravotníctvo, akurát extrémne predražené na to, čo z neho dostávajú. Ono je to možno pre mnohých kontraintuitívne, ale akože tie európske, socialistické tzv. modely, oni sú v skutočnosti napokon oveľa efektívnejšie ako napríklad ten americký, pretože eh, oni neprodukujú toľko stimulov odnímať poistencom. Eh, odoprieť potom tú zdravotnú starostlivosť, respektívne odoprieť platby. Čo ak sa nemýlim, a tu už som naozaj na veľmi vratkej pôde, čestne priznávam vopred, čo ak sa nemýlim, je v Spojených štátoch vlastne samostatné hospodárske odvetvie. Vieš, tých odborníkov a, a nejakých revíznych pracovníkov a kontrolórov, ktorí zistiu, že ty si vlastne zatajil, že si ťa pichla čela, keď si mal 3 roky a tým pádom sa tieto a tieto časti zmluvy na teba nemôžu aplikovať. To sú tie klasické poisťovnícke praktiky. Samozrejme, americký systém, ja si neviem na Slovensku vôbec predstaviť, len som chcel povedať, že dnes je nepredstaviteľné, že by začali naozaj ľudia masovo využívať nejaký a nemusel by to byť tento konkrétny systém vystúpenia zo systému. Ale v okamihu, keď sa ti stane, že prídeš do nemocnice, hoci len so zlomenou nohou a tam ti povedia, že prepačte, ale nie je tu ani lekár, ani sestra, vás nemá kto ošetriť, tak nad tým začneš uvažovať veľmi vážne. A zvlášť keď máš rodinu, deti. Čiže všetko je otázka motivácie a budú to robiť tí, ktorí si to môžu dovoliť, ktorí, ktorí na to majú dostatočný príjem, ak na to príde a ktorí to, to dokážu vôbec nejak akože, zmanéžovať a nájsť informácie a, a zaplatiť si za to. Čiže je, keď sme hovorili o alternatívach, toto je jedna z reálnych možností nevymyslených. Keby som si mal zaglosovať, ja by som na Slovensku zaviedol dva systémy zdravotného poistenia, jeden medicínsky, jeden alternatívny a kto by platil medicínsky, ten by mal tie podmienky, ktoré má teraz. Kto alternatívny, ten by mal zadarmo ľudového liečiteľa, aby mu to platila poisťovňa, ale za nemocnicu by si musel platiť. A v priebehu niekoľkých dekád by sa evolúcia postarala o to, aby sa Slovenská republika vrátila bližšie k obvyklej civilizačnej norme. Obávam sa, že toto by bolo politicky nepriechodné. No je... Ja, ja nie som stávaný na, na tento typ frkov, tak ja, ja ešte asi poslednú vetu k tomuto. A, a veď to asi všetci, čo nás počúvajú alebo pozerajú, asi vedia. Ale teda dodám, že on vlastne, ono už sa to deje na Slovensku, tá, tá cesta k tomu alternatívnemu, nie celkom štátnemu systému zdravotnej starostlivosti a platenia. Za ho to sú všetky, ja tu nebudem menovať značky, ale všetky tie ambulancie a polikliniky, kde buď v rozpore alebo na hranici zákona vyberajú všelijaké poplatky, to sú tie komplexné manažmenty, e, pacienta a, a neviem čo. A, a vlastne ľudia, keďže oni chcú sa dostať k tej zdravotnej starostlivosti, takže všetci, ktorí na to trochu majú, tak v skutočnosti si to nakoniec zaplatia a, a ono to bude takýmto spôsobom nejako fungovať a bude sa to rozširovať, veď to aj vidíš na nedávno vyšiel zoznam... Mm, multimilionárov a miliardárov slovenských a jeden z nich je práve človek, ktorý ťaží z toho, že jeho firmy poskytujú tento systém starostlivosti a tam budú obrovské peniaze a bude potom obrovský dopyt, lebo napríklad, síce ako vraví starý frk z 2000 rokov, zdravie sa kúpiť nedá, ale zdravotná starostlivosť áno a ľudia si ju budú chcieť kúpovať, a, ak im ju neposkytne ten verejný systém. Nevidel som rebríček, ale máme na Slovensku minimálne jednu firmu, ktorá de facto, lebo my to síce voláme zdravotná poisťovňa, ale vlastní privátneho správcu zdravotnej dane a kompletnú sieť zdravotníckých zariadení a lekární čo je fenomenálny spôsob, ako dostať čo najviac peňazí od daňových poplatníkov do svojho vlastného vrecka a konať v konfliktoch záujmov a znevýhodňovať iných účastníkov trhu. Mne to teda príde šialené, ale nie je to premiérska téma, čiže to takto zrejme zostane bez ohľadu na to, kto bude ministrom vnútra. Čiže prajeme pánovi Šaškovi príjemné posedenie v ministerskom kresle. Ja som zdavil, či mu to vydrží dlhšie ako rok. Osobne by som si typol, že áno, ale že by tam bol do konca funkčného obdobia a to by som aj menšiu sumu si skúsil staviť, že nie. No, nech si to užíva, kým to má, ale vieš, predsa ja predpokladám, nikdy som nebol v kancelárii minister, ministra zdravotníctva, ale predpokladám, že to tam vyzerá pekne, že tam robia dobrú kávu, že tam má celý štáb ľudí, ktorí sa starajú o jeho pracovné potreby a osobný komfort, aby sa mohol plne sústrediť na svoju prácu. Bude mať pekné auto so šoférom a ochránkárom. A nech si to plne vychutná, nech si to užíva, kým môže, nech sa mu tam dobre setká oveľa viac toho aj tak urobiť nemôže a keď nebude robiť zlobu, kto vie, možno vydrží až do volieb. To uvidíme, ale ešte tu máme jednu poznámku k tejto téme, lebo keďže máme nového ministra zdravotníctva, tak logicky Máme aj jednu novú ex-ministerku, Zuzanu Dolinkovú, a ono sa už od začiatku vlastne, aj my sme tu o tom debatovali ešte vtedy, keď sa len tak voľne rozprávalo a uvažovalo o tom, že nejaké ministerky už by nemuseli byť ministerkami a čo teda s nimi potom, keď ich nevieme či úplne na silu, ale zase ani nie úplne dobrovoľne pošlu z vlády do parlamentu, že či by to tam nerobilo nejaké zlé veci, takže aj pri pani Dolinkovej sa viedli tieto úvahy prakticky od Okamihu, keď oznámila, že že už ministerkou nebude. No tak už sme sa aj dozvedeli odpoveď, hlas to už oznámila aj formálne, že ona nebude poslankyňou parlamentu, to znamená, je, úplne vidím ten, ten balvan, ktorý spadol zo srdca Miroslava Čelára, lebo on je náhradník za pani Dolinkovú. Vidíš, potom to musíme pojednať o náhradníkoch, si to tu píšem, lebo mi písala jedna poslucháčka a sa na to pýtala, a to, to je ináč zaujímavá vec, takže potom to dodám. Takže toto povedal hlas, teda, že nepôjde do parlamentu, ale našťastie máme aj internetový portál Postoj, ktorý asi má nejaké zdroje, alebo sa niekoho dobre informovaného opýtal, alebo niekto utrúsil, že pani ministerka s najväčšou pravdepodobnosťou dostane nejaké pekné miestečko v OSN, respektíve Svetovej zdravotníckej organizácii a že to pre ňu bude oveľa uspokojivejšie, než musieť chodiť niekam do parlamentu. Uh, no už, uh ono to už tak vyzerá, že pre túto koalíciu, čo Zúza to problém, lebo však už so Zuzanou Čaputovou mali odjak živa problém a ja som, si, ja som sa celkom tešil na to, že čo bude, keď sa Zuzana Dolinková e, zľahka ofúčaná do istej miery možno právom vráti do parlamentu a, a bude tam ofúčaná a nebude robiť úplne výhradne len to, čo sa od nej očakáva. Toto, toto vyzerá ako elegantné riešenie, že kopneme ju niekam, kde sa bude cítiť dobre. Ale ono je to svojho druhu vynášanie odpadkov. Ale tak, aby aj odpadky boli spokojné. Na, na voňavú skládku. Ne, nechce sa mi takto rozprávať o ľuďoch, ale áno, je to riešenie nejakého neželaného personálneho problému. No tak tento personálny problém riešiš tým. Veš, kedy si to bývalo tak, že sa takýto neschopný alebo politicky už, už vypotrebovaný ľudia posielali niekam do európskych štruktúr, tak Zuzana Dolinková si našla asi niečo lepšie. Ja som zvedavý, že vlastne na ktorom pracovisku zakotví, Vé, že či si vybrala nejaké konkrétne mesto alebo tak. Lebo predpokladám, teda, predpokladám, že, že to by... že aj... Tam predpokladám, že toto nie je unikátne slovenské riešenia, že je tam množstvo pozícií, na ktorých e, nemusíš robiť nič, aby si nenapáchal škody. Že, že te tam naozaj upracu a máš peknú mzdu, pracuješ v príjemnom prostredí, žiješ na peknom mieste a dáš pokoj, máš pokoj. Ja to vlastne aj ľudský každému doprajem, čiže prečo by som nedoprial aj pani Dolinkovej, no ale chcel som slovko o tých náhradníkoch, pretože naozaj v tom sa málo kto orientuje. Prepažia, ja ale skôr, skôr ako ja pani Dolinkovej to doprajem, naozaj úprimne nemám s ňou nejaký špecifický problém, hoci som poznamenal už minule, že ja som teda ten tým Van Helsing, že keď, keď mi niekto uh, cituje Brema Stokera, trošku sa zježím, ale napriek tomu jej to prajem, komu to nedoprajem, tento pokoj, to je Národná rada. Ja by som ju tam rád videl. Uh, budeš si musieť... Zábava. Budeš si musieť počkať a podľa mňa sa ináč dočkáš. Teda nie je toho, že Zuzana Dolinková by im tam robila zle, to už asi nebude možné, keďže sa predpokladám vzdá mandátu v Národnej rade Slovenskej republiky, takže by sa tam mohla vrátiť už len v nejakom následujúcom volebnom období, čo podľa mňa sa nestane. No ale ozvala sa mi cez týždeň jedna poslucháčka a pýtala sa vlastne, keby pani Dolinková išla do parlamentu, koho by vlastne odtiaľ vysánkovala a ako to funguje, pretože logicky si predstavíme, vie, že keď, ja neviem, teraz sa priznám, že vlastne neviem presne, koľko má miest v parlamente hlas, ale tak budeme, strelím, že 32 a povedzme, že majú, čo ja vem, 8 ministrov. To znamená, že tam príde 8 náhradníkov do parlamentu. To znamená, že tam máš teda až po 40 z kandidátky povedzme, alebo teda z toho zoznamu ktorý vznikne po prihliadnutí na preferenčné hlasy. Takže niekto by si mohol laicky predstavovať teda že keď pani Dolinková tam príde, tak tá 40, hej, ten, ten na na 40. mieste alebo tá z parlamentu odíde. Ale nefunguje to takto. Oni majú členovia vlády alebo aj štátni tajomníci a podobne. Oni majú konkrétneho náhradníka, ktorý tam za nich nastúpil. A, v tom, a to sa proste prideluje v tom okamihu, keď odídu tí vlastne poslanci pôvodne do vlády. Takže preto pani. Zanin Dolinkovej prípadol Miroslav Čelár, ktorý, ak sa nemýlim, by bol číslo 33 a keby ona sa vrátila do parlamentu, tak on by z parlamentu odišiel a paradoxne by tam zostali ľudia, ktorí boli niekoľko miest pod ním, od 34 po 37, poviem. Je to taký akože bizarný, obskúrny systém, asi možno neúplne najdôležitejší, ale zdalo sa mi, že je to celkom zaujímavé, tak keď sa ma pýtala pani poslucháčka, tak som si povedal, že prečo by som to nerozvinul. Aj tu náhoci som je teda už zdvorilo a slušnilo odpovedal aj mailom. Ja som tomu intuitívne takto rozumel odiak, živa, bez toho, aby som sa nad tým hlbšie zamýšľal a vlastne si myslím, že fajn, že si to vysvetlil, lebo ano, malo by logiku, že vlastne vypadne ten náhradník, ktorý mal ako keby najmenší počet hlasov, ale Albo ja, ja som to vybral, takže áno, že konkrétny minister má konkrétneho náhradníka, keď sa vracia do parlamentu, jeho náhradník odchádza, bodka. E, mne, mne sa to zdá kontraintuitívne. Teraz keď hovoríš, to vlastne nie je úplne logické, ale, ale je to takto. No ja by som už povedal, že je to možno aj ústavne je problematické. Viedmo, Pozri, pokiaľ to žiaden náhradník nikdy nenapadol na ústavnom súde, ja necítim ambíciu sa byť akurát za práva poslancov Národnej rady, že kto je už kompetentnejší a lepšie vybavený bojovať o svoje vlastné práva, ako práve oni podľa mňa kompetentnejší, by sme našli, ale rozumiem ti, bolo by to za... Ono sa asi... <kým> Nikdy žiadny náhradník neprihlásil, pretože sa to týka teda koaličných strán e, vždy. No a, a, tam samozrejme sa to deje celé na základe nejakej dohody. Ale boli aj už všelijaké šachovania, vieš, tak aby proste niekto prestal byť náhradníkom a, tak aby proste z toho parlamentu odišiel ten, koho ty chceš, aby bol odídený a nie ten len teda, ten konkrétny náhradník, ktorému to prípadne po odchode ministra. Ale to len tak na okraj. Bolo by to naozaj zaujímavé, keby niektorý náhradník, ktorý sa rozkamarátil e, s koalíciou, tak by sa obrátil na ústavný súd. Ja by som až povedal, že ten ústavný súd e, by mu dal zápravdu, lebo to, to sa dá ťažko obhájiť tento systém. Vieš, to poradie z nejakého dôvodu existuje, tie mandáty sa pridelujú na základe toho poradia a že to takýmto spôsobom, lebo to je rozhodnutie, som si takmer istý, to je rozhodnutie predsedu Národnej rady, že vlastne ktorému ministrovi prideli ktorého náhradníka a aby on takýmto spôsobom vlastne vstúpoval do, do tvorby ústavných činiteľov alebo teda obsadzovania funkcií ústavných činiteľov. Mne sa to zdá problematické, ale to už sme sa asi trochu zatúlali v myšlienkach, len bolo to celkom zaujímavé. Čiže toto by sme mohli mať... Ja... Áno, ja by som sa nerád púšťal do dobrodružstva ústavnoprávneho myslenia, lebo si zase strašne natlčiem všetky časti To ja sa púšťam celkom rád a občas mi dá aj ústavný súd za pravdu, tak vieš, ma to posmeľuje. Dobre. Určite si vedieš aj štatistiku. To zasa nie, až taký dôsledný nie som. Potom by som napríklad zistil, že mi ten ústavný súd nedáva zapravdu až v takej miere, ako by som si predstavoval, a to by som bol nerád. No, mám tu tretí okruh tém, ten je taký širší a všelijaký. Týka sa konečne nášho milovaného pána premiéra, ktorý... Nášho je... najdrahšieho premiéra. Nášho najdrahšieho premiéra ktorý tiež vyvíjal činnosť a asi sa môžeme odraziť od jeho návštevy Ukrajiny, teda nevydal sa až hlboko do vnútrozemia, konkrétne asi je to tak 2 km, možno až 5 za hranicami, kde sa konalo... Maj, spoločne... maj preň ho pochopenie vydávať sa hlboko na územie nepriateľa aby mu možno ani ochránka neodporúčala. To ja si myslím, že žiadna ochránka neodporúča nikomu navštevovať vnútrozemie Ukrajiny, ale, ale rozumiem ti. Teda v Užhorode sa konalo spoločné zásadnutie slovenskej a ukrajinskej vlády a pri tej príležitosti Robert Fico narozprával naozaj veľa zaujímavých vecí. Jeho fanúšikov a voličov určite potešilo, že vyslovil a to ma zaujalo, že použil to slovo, bezpodmienečnú podporu členstvu Ukrajiny v Európskej únii. Podľa mňa on to nemyslel takto. On naozaj bude si klásť nejaké podmienky. Napríklad opakoval, že Ukrajina nesmie mať žiadne výnimky z toho prístupového procesu a musí splniť všetky podmienky ako všetci ostatní. Takže ja si nemyslím, že by to myslel tak, že bezpodmienečne, ale povedal to dobre, ak to aj neberieme doslova, tak sa to dá interpretovať ako jednoznačnú a silnú podporu členstva Ukrajiny v Európskej únii. tiež tam pánovi Šmihaľovi, ktorý je ukrajinským premiérom, on povedal, že medzi nimi funguje nejaká osobitá chémia, že si nejak rozumejú, hoci majú v mnohom rôzne záujmy a zopakoval opäť, že je nevyhnutné a potrebné trvať na územnej integrite Ukrajiny a bezpečnostných garanciách a tak. Niekedy sa naozaj v tom Robertovi Ficovi ťažko vyznáš, veď vieme, že on má viacero tvári ako boh Janus, ale niekedy sa ti zdá, že dobre nastavím tvár alebo ukážem tvár, ktorú chcem, ale zase nebudem že prehnane priveľa hovoriť a dráždiť. No ale asi úplne najlepšie bolo, a to teraz v prípadne má opravu, nie som si istý, či to povedal Robert Fico alebo Robert Kaliňák, ale keďže budujeme zbrojovky na Slovensku a rozširujeme produkcie, tak všelijakí všetečníci zlomyselní sa začali pýtať, že keďže tie zbranie a munícia potom putujú no, čo... na Ukrajinu. Nech sa páči. Bol, to Robert Kaliňák a pokojne dokončí. Áno. Aha, ďakujem. Tak sa ho títo všetečníci pýtali, že kde je teda ten váš vzývaný mier a ani náboj a tak. A oni sa vrácali k tomu, čo my sme im kedysi pripomínali, že veď toto boli ich slová, hej, že keď nevyrobíme alebo nepredáme zbranie, predajú iní a dodali k tomu ešte, alebo dodal k tomu tak nejaký zvláštne zašifrovaný odkaz, že, to vlastne, že, že podpora vojny to je vtedy, keď tie zbrania a muníciu dávaš zadarmo, ale keď za to dostaneš peniaze, tak je to vlastne už podpora mieru. Alebo tak nejako zvláštne. Pozeral som na to, ako. samozrejme, že tomu respekt, politicky a hospodársky rozumiem. Pred voľbami sme natrepali bars, čo, ale proste biznis je biznis, takže je nám úplne jedno, čo si kto kde myslí ak z toho budeme mať tie peniaze, tak to jednoducho predáme. Hej. Ale že prečo ešte takéto zvláštne posolstva a naozaj nezmyselné z prostosti uh, formuluješ, uh, to je naozaj... Ja, ja, by som preto mal vysvetlenie, to je podľa mňa presne prejav slovenskej ochlokracie v exekutívnej praxi, respektíve, že veľmi transparentný prejav toho spôsobu, akým sa na Slovensku vykonáva moc, že nie táto vec sa absolútne nedá. Je to v úplnom rozpore so všetkými našimi princípmi, ale mohli by sme sa nejako dohodnúť. Toto platí vo všetkých oblastiach politického života, prečo nie aj pri vyzbrojovaní Ukrajiny? My vám nič nedáme. No, keď si kúpite, Rozumiem, len sa mi zdá, že naozaj, že zbytočne okolo toho veľa a hlúpo rozprávajú, že dalo by sa to podľa mňa nejako úsečnejšie, alebo nechcieť sa o tom proste príliš rozprávať, povieš, toto je komerčná báza, my s tým vlastne nič nemáme, je to dohoda tu na nejakých výrobcov munície a ukrajinskej strany, ktorá to nakupuje a a my vlastne síce dávame tam pečiatku, ale tak nebudeme uh, tu nakaziť uh, slovenský biznis, Bodka, vieš, vybavené. Uh, v... Mne to príde skôr uh, v tých mountaináloch, ako keby si si chcel kúpiť, ja neviem, že Bratislavský hrad. A povedal by že nie, ten, ne, ne, vám, ten, ten, ten vám nemôžeme dať, ale ja by som vám zaplatil týde, bokom, tak akože vám. Ja no to by sa možno našiel nejaký mechanizmus. No môžeme to brať ale konec koncov pozitívne, že lebo toto bol jeden z veľkých otáznikov predvolebných, keď sa predvolebných a potom aj, aj keď sa zostavovala vláda a zostavila, že akú podobu a či vôbec bude mať ten dlhodobý pragmatizmus zahranično-politický Roberta Fica, hej, že na rozpráva úplne hocičo, ale potom si sadnú za zatvorené dvere a, a vždy sa nejako dohodnú. A, a zatiaľ to teda vyzerá tak, že on nie je v týchto veciach ako keby služobníkom Vladimíra Putina, lebo tak ten asi keby mal tú moc, tak by povedal, že nie, vy tam žiadne zbranie dodávať nebudete. Predpokladám, hej. Veď asi to nebude vec, na ne... ktorej by stála ukrajinská armáda, ale vždy lepšie, keď nemajú, ako keď majú. Tu, tu by som upozornil na niekoľko drobných momentov, ktoré toto predsa len dávajú do nejakého kontextu. Jedno bola reakcia Kremľa na volebné víťazstvo Roberta Fica, ktorá bola veľmi podobná ako bola reakcia Roberta Fica na zvolenie Baraka Obamu, že no a čo chlieb lacnejší nebude. Pozrite, ten Boris Peskov povedal, že nás vôbec nezaujíma, kto vládne na Slovensku. Takže, čo je Slovensko? Takže, áno, je to nakreslené na mape, ale to, to nie je úplne štát z rúského pohľadu, bez ohľadu na to, že nás majú na svojom zozname priateľov. Ďalšia vec je, že Sergej Lavrov práve teraz, tento týždeň povedal Robertovi Ficovi, že je to inteligentný... Také niečo. Ve, veľmi pekne ho pochválil no, ako múdry pohyťka. a tak štátnik. A, áno, inteligentný, múdry štátnik, ktoré, ktorého by mali na tom západe počúvať. To krajšie by to nebol, povedal von Ribbentrop o Tisovi. Naozaj, v podstate, naozaj vtáka poznáš popery Roberta Fica po Lavrovovi. Tý, týmto ho niekam zaradil. A Robert, keby sa ohradil verejne, že to si vyprosím, aby ma niekde chválil ruský minister zahraničných vecí, ale to sa neudialo, čiže on je zrejme s touto pozíciou spokojný. To, to tiež o niečom svedčí. Ja si myslím, že tu sú také odkazy, že veď kľudne vy tým Ukrajincom, veď presne, ne, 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 nepredáte im, vy predá im niekto iný, nevyrobíte, vy vyrobia Poliaci hocikto. Je, je to jedno, vy si urobte chlapci svoje kšeftíky, potom keď príde na lamanie chleba, tak budete musieť poslúchať. Naozaj, slovenské výrobné kapacity nech budú akékoľvek, tak tú vojnu nerozhodnú. Tu budú rozhodovať úplne iné veci, ako napríklad, či konečne Ukrajincom dovolia, aby sa bránili účinne a... Že či, či si budú smieť dovoliť strieľať na nepriateľa, aj keď je za ich hranicou spoza, ktorej ich ostreľuje. Napríklad to, je také, to, to mi príde skôr ako kľúčové rozhodnutie. To, to, či sa tu vyrobí nejaká munícia, dodá na Ukrajinu. E, má oveľa väčší význam to, keď sa občania vyzbierajú a pošlú tam muníciu, čo bolo zhodou okolností v ten istý deň, keď tam bol Robert Fico, ak sa nemýlim. E, to je aspoň že odčiníme kúsok tej všeobecnej hamby, ktorú sú, sú, sústavne vo svete máme, e, tým, že predsa nejaká časť spoločnosti tu dokáže normálne vyzbierať na súkromné osoby veľa peňazí a dodať muníciu Ukrajine. Mm -hmm. Mám niekoľko poznámok. Prvá je taká úplne bezvýznamná. Zdá sa mi, že si povedal Boris Peskov a on je, ak sa nemýlim, Dmitri hovorca. Dmitrij, pardon, áno. No, hovorím, to je úplná maličkosť. A potom, vedia, samozrejme, z toho ma nikto nebude podozrievať, nepovažujem Roberta Fica za nejakého prozápadného a atlantického jastraba alebo niečo, ale naozaj toto jeho správanie čítam optimistickejšie ako ty. To znamená, že naozaj toto berie veľmi pragmaticky. On sa nebude s nikým pre svoje... On možno má ideologické presvedčenie, že bolo by najlepšie, keby ruská armáda naozaj obsadila celú Ukrajinu a, a tých Ukrajincov vyvraždila, ale je to pomerne nízky na zozname jeho priorít a, a keď bude výhodnejšie a stále je, teda dohodnúť sa v Európskej únii a, a v NATO a samozrejme s biznismenmi a tak, tak on sa prikloní k tomuto variantu, čo je úplne dobrá správa. A potom dovolil by som si oponovať, že tieto výrobné kapacity na Slovensku, a ktoré sa teraz aj rozširujú významne, veď o tom boli tie kalinákové slova, že by boli menej, oveľa menej významné ako tá občianská iniciatíva, kde sa vyzbierali. Toto si trúfnem nesúhlasím. Nechám sa opraviť, ak sa niekomu chce, kto sa v tom naozaj vyzná. ale mne sa zdá teda, že občianské iniciatívy vždy to budú osobitne... Počkaj, to... ja, ja, ja som to nemyslel vojensky, myslel som to politicky. Ja politicky, OK. tak, tak nič, a všetko beriem späť. Uh, a, no, vieš, problém je, že ty na rozdiel odo mňa nie si krvilačný bastard posadnutý diablom. No. Ako, ja čítam toho Roberta Fica trochu inak ako ty. Ja sa k tomu hrdo hlásim. Keď som sa musel postaviť, musel som tu pacifikovať svojho čierneho kocúra, ktorý sa volá Lucifera, ktorý má práve buď záchvat aktivity, alebo tu vletela nejaká drobná muška, ktorú loví, neviem, pred chvíľou mi skoro spadlo svetlo. A ja sa tým vôbec netajím, že som posadnutý diablom. Ak, neviem, či tam... Vietra, mi, že je to tam. Ten nápis, ale tak ak to nie je vidno, tak ja... Môj pán Lucifer, u ktorého bývam, si pravidelne požičiava moje telo a nahráva podcasty. Ak to tam nebolo vidieť, alebo teda pre poslucháčky a poslucháčov dodám, že Arpád sa pochválil svojim hrnčekom s vygravírovaným alebo inak vloženým nápisom The Devil, ktorý nebudeme prekladať, lebo nesmieme spomínať meno pánovo nadarmo. Uh, ale som rád, že si premostil na tieto vyjadrenia Roberta Fica, lebo ja som tam vlastne chcel pokračovať, že okrem týchto naozajstných vecí, ktoré sa uh, diali, tak on, osobitne on toho strašne veľa narozprával, mal také svoje silné tlačovky a, a vystúpenia, takže to, za čo ho pochválil ten uh, Dmitri Peskov, tak to bolo... Uh, on, on... Sergej Lavrov ho pochválil. Sergej Lavrov, prepač. Uh, tak to bolo jeho. Peskov iba povedal, že Fico nikoho nezaujíma, ale teraz si ho už Lavrov všimol. Tak to veľa bolo. Veľa úsilie, ale všimol si ho. Ďakujem, že si ma opravil. No, bo Robert Fico na nejakej tlačovke sa chcel tak vyvršiť akože na, na vojnových štváčoch a tak, ktorí uh, chcú Ukrajinu podporovať v tom uh, obrannom boji. Tak on povedal, že aspoň tak ja som to pochopil, že ľahko sa im to rozpráva od všelijakých stolov a kancelárií a, a salónov a že asi by bolo dobré, keby niekam do Bruselu dopadla nejaká raketa, aby uh, vedeli, aké to je čo ma naozaj skoro prekotilo, že on toto vie, aké sú toto nehoráznosti, čo rozpráva, vieš, tak keby... Aj Ukrajincom by možno mohol povedať, že by bolo dobré, keby tam spadla nejaká raketa, aby vedeli, čo taká vojna je. To je absolútna nehoráznosť. Možno by... Vieš, napríklad toto on nikdy nepovie do Moskvy, že na Kreml by mohla spadnúť nejaká raketa balistická, aby v Moskve pochopili, teda v Kremli konkrétne tí politickí lídry, čo taká vojna naozaj je, lebo pre nich je to naozaj len to, že nejakých úplne cudzích ľudí posielajú na aby tam potom vraždili nejakých ďalších ľudí. No a potom mal to vystúpenie, kde sa oboril na novinárov, že sú krvilační bastardi, posadnutí diablom. A ešte asi každé ráno, myslím si, že nám to dal, lebo kedy si nám to dával, že len pred nejakými týždňovými poradami alebo tak, a, ale teraz už vraj každé ráno tancujeme bojový uh, tanec a haka novozélandských uh, ragbistov, že taký sme posadnutí nenávisťou voči Robertovi Ficovi. Uh, bolo to zaujímavé. Ja na toto vlastne aj som, som si hrízol do všetkých prstov celý týždeň, aby som na toto nereagoval. Aha, ešte cez víkend mal, bol na Dukle, tak sa tam tak rozdrapoval, zase vie, že Mier chodí z východu a, a neviem čo. A, že, a kto mi zabráni, aby som išiel ja do Moskvy na 80, teda oslavy 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a, strašne som mal chud napísať, alebo taký na, naozaj, že rent, že Ježiš, nikto vám nebráni, pán premiér, že choďte, nám je to úplne, že jedno. Chcete si vybaviť svoje veci, vybavte si ich. Chcete, že a beztrestnosť pre svojich ľudí, rozkradnú ďalšiu miliardu, dobre, zoberte si to a zbalte sa a vypadnite že mi normálne z očí. Lebo toto sa, vieš, že on sa naozaj rozdrapuje, aby um, vyvolával všelijakú pozornosť a aby sa o tomto rozprával. Dajte mi, že pokoj, že fakt, no ú, úplne jak... v Pulp Fiction je, je takýto rent, konkrétne Quentin Tarantino to tam spustí na, na Julesa Winfielda. Uh, Samuela Jacksona, lebo ten mu tam začne nejak akože okolo neho chodiť a niečo mu vybavovať. A presne on takto naholáka, že chceš si vybaviť svoje veci, chceš si zavolať, dobre, vybav si to a zbal sa a vypadni z môjho baráku. Ty nič nezmeníš na tom, ako ja chcem žiť svoj život. Úplne toto mám chuť proste odkázať tomu premiérovi. Takže aspoň tu na som sa vyspovedal, lebo zdá sa mi, že už novinový papier toho, že to je nehodné tam dávať. Pardon. No, už keď si spomenul toho Quentina Tarantina, tak ono ten názov jeho filmu o druhej svetovej vojne, ten Inglorious Basterds, on bol tak nešťastne prekladaný do Slovančina, to by v podstate mohlo byť kľudne aj krvilační bastardi. A preto sa ja viem tak dobre stotožniť s tým, že nám povedal, že po ňom ideme ako taký krvilačný bastardi. Ono, nie, nie je to úplne pravda, lebo my to dianie naozaj komentujeme, nemáme ambíciu tvoriť slovenskú politiku, aspoň teda ja určite nie. Ale na osobnej úrovni, keby som mal hodnotiť, že ktorí politici sa mi naozaj že ľudsky nepáčia, tak to sú presne tí traja, ktorí kedy dokázali na Slovensku vyhrať voľby, že Vladimír Mečer, Robert Fico a Igor Matovič. A keby to niekedy dospelo do vyhroteného fyzického konfliktu, čo pevne verím, že nedospeje, tak by som bol určite na strane tých krvilačných bastardov a nie tých typkov v nacistických uniformách, ktorých v tom filme likvidovali nehanební bastardi. Mňa ja trochu zaujalo, že si povedal, že, že nejaký nešťastný preklad, mne sa ten preklad zdá uh, úplne v poriadku a chcel som dodať presne to, čo si uh, povedal teraz v závere, že tí nehanemní bastardi to boli ľudia, ktorí uh, vraždili nacistov alebo ľudí, ktorí nosili nacistické uniformy. Inak je taký taká uh, nuansa, všimni si, v tom filme zomreli všetci, ktorí mali na sebe nacistické uniformy alebo teda utrpeli uh, všelijakú újmu, akože aj tí uh, dobrí vlastne. A, ale to len tak na okraj, ale... Teda, napadol mi ešte jeden film s problematickým prekladom lebo sa to proste ťažko preklada a čo by sa dalo teda Robertovi Ficovi tiež odkázať, on sa volal v originále Lock, Stock and Two Smoking Barrels a, a, a znamená to, teda preložili to ako zbal prachy a vypadni no, normálne, že hej, a všetci by sme boli vlastne spokojní um... Áno, vlastne áno, len uh, v tomto mu úspešne zabránili jeho najjedovatejší súperi na politickej scéne v prvom kole Richard Sulik a v druhom kole Igor Matovič. Ak chceš, aby niekto odišiel, musíš mu nechať otvorené dvere. Keď ho zatlačíš do kúta a budeš vrieskať, že ho zabiješ, tak bude bojovať o svoj život. A tu to máme. Uh... Nemám tam príliš asi čo dodať. Akurát teda je to problematické, že keď to robili akože súdne orgány, že teda štátne orgány bezpečnostné, no tak tie si samozrejme majú konať svoju prácu a neprihliadať politicky na to, aby nechali Robertovi otvorené dvere. Možno by ich nemali politici náhla za verejne roztlieskavať a vyzeralo by to celé inak a dôveryhodnejšie pred širšími vrstvami populácie ako v súčasnosti. Ťažšie by sa obhajovalo tým, že to je nejaký politický pohon, keby, keby o tom sústavne nehovorili vplyvní politici a nerobili si všelijaké tie binga a adventné kalendáre a podobné úplne nepatričné sprostosti, ktorým, ktorým mu nabili veľkokalibrovou muníciou a pomohli mu k návratu. Ja nie som pripravený im to nikdy odpustiť, že, že, naozaj rozložili inštitúcie štátu a ešte okrem toho naozaj nabili Robertovi Ficovi neprestaviteľným spôsobom a naozaj dali mu argumenty do rúk, ktoré, normálny, bežný človek, ktorý nemá kapacitu sa tomuto venovať na dennej báze a do to analyzovať, tak je úplne v pohode príjme, pretože na prvý pohľad vyzerajú uveriteľne. Naozaj, keď po tebe vyklikuje predseda vlády, že skončíš v mase, je veľmi ťažké potom povedať, že to nebol politický proces alebo politicky motivovaný proces. Bez ohľadu na to, že sa začal úplne dávno pred nástupom, ktorý má to moci a úplne nezávislo od jeho vôle, ale to už potom nevyslú. No o tomto sme sa rozprávali moc krát, takže... Drážky obcov často majú fatálne následky, vlastne aj dokonca je úplne jedno, že či je na počiatku zlá vôľa, alebo obyčajná stupidita, výsledok je úplne rovnaký. A už je to teraz tak, ako to je? No, to, to nevrátime sedí. späť. Ale, ale z balprachy a výpadník bol presne ten deal, ktorý dostal Mikuláš Zurinda od Roberta Fica. Od Roberta Fica. Naozaj, gorila nebola škandálom Roberta Fica a Smeru, ako dopadlo jej vyšetrovanie. Penta, to neboli pôvodne kamoši Roberta Fica, fakt, že nie. To boli kamoši, ak, ak mali nejakých dobrých politických kamarátov, možno Ivan Mikloš. Vieš čo, do tohto sa teraz nechcem púšťať. Môžeme pokojne niekedy na budúce, ale už sme aj tak dosť veľmi pri konci, tak ja som len naozaj, že jednu vec chcel spomenúť. Nedostaneme sa k tým prokurátorským absurditám mm. pani Pavlániovej a podobne. Ak chceš, Bože, a k tak... tomu to, Toľko hamby v Česku, čo nám narobili slovenské orgány za posledný týždeň, k tomu sa budeme musieť vrátiť. Vrátime sa, nezmestilo sa, tak ja som chcel len ešte... Toto vlastne už úplne uzavrieť, lebo objavila sa taká zaujímavá interpretácia, že toto Ficovo blúznenie a agresivita, ktorú adresoval verejne, že to nebol ten typ takého vykalkulovaného nadávania a výstupu, ale že to bolo také úprimné a zo srdca a že sa v ňom trochu kumuluje nervozita z politických problémov. Jednak tie všelijaké koaličné, ktoré sme videli, ale aj cez týždeň vyšiel aj u nás prieskum NMS, a, a, kde smer veľmi citeľne klesol a prieskumníci tej agentúry to interpretujú do veľkej miery, že za to môže ten konsolidačný balíček problematický, že, že sa tam proste stupňuje nejaká nervozita, čo pánovi premiérovi samozrejme dopraje. No, na budúce si budeme musieť viac strážiť, koľko Času si dáme na jednotlivé témy, lebo naozaj slovenská prokurátorka, ktorá propaguje nejakú sektu a potom je trestne stíhať českú novinárku, ktorá o tej sekte informuje, to už je naozaj medzinárodná hamba gigantických rozmerov a bizar, ktorý je aj na Slovensko príliš bizarný. Ja, úplne súhlasím. A toto si určite budúci týždeň pripomenie. Aspoň dáme Marošovi Žilinkovi férovú šancu, aby sa k tomu predsa len nejak vyjadril. E, presne tak, a nielen vyjadril, ale veď budú mať aj týždeň čas e, niečo robiť, lebo to sa mi zdá, že to naozaj musíš niečo robiť. A, a preradenie, myslím, že tu pro, prokurátorky, že zosadili z zo, postu šéfky odboru, alebo e, čo presne to bolo. E, nejakého oddelenia, si. áno. Tak to je naozaj veľmi málo pri takomto škandál, lebo to vidíš, že na tej prokuratúre si môžu ľudia robiť naozaj hr... strašné nehoráznosti, lebo toto je ťažko predstaviteľné ešte zvlášť, že to má takýto medzinárodný kontext, že vieš, tak dobre si robte doma všeličo, ale to neťahajte. von. A toto, keď takto prerastie, to vidíš, že tam je nejaký veľmi vážny problém. No ale to je už z mojej strany úplne všetko, už mám len jednu dobrú a jednu menej dobrú správu som si skoro istý, že menej dobrú správu máš pre mňa. E, presne tak, e, lebo my sme horko, teda Liverpool horko ťažko vyhral 1-0 z Crystal Palace, ale tri body e, sú tam a síce nenávidená, ale reprezentačná pauza, vďaka čomu Liverpool bude na čele tabulky ešte o týždeň e, dlhšie. No a Manchester United, tak pozri, môžeš to brať pozitívne, že neprehral s Aston Villou. Skončilo to 0-0, čo je vlastne, Villa je teraz úplne solidný manšaf, takže je to pekný výsledok. A, a ty máš ešte svoje b Manchester City, tak ten vyhral, tak tým sa môžeš uh, trošku potešiť. No, je, je dobré mať vlastne dva týmy, z ktorých sa môžeš tešiť, alebo za ktoré sa môžeš hambiť. Uh, ja mám teraz dve krajiny, z ktorých sa môžem tešiť, alebo sa za ne hambiť. Čiže hlavne k tej hambe za Slovensko sa vrátime budúci piatok, to vám sľubujem a dovtedy sa na vás budem tešiť. Dovidenia a do počutia. Pripájam sa ja, ja budem dovtedy ako na ihlách.